Moc často se nestává, že by k nám do studia někdo dorazil, když to tak řeknu obrazněji, letadlem, kterým si pak vlastně dojel až na naše parkoviště. Jedná se o Vírník a dnešním naším hostem je Milan Paprečka. Milane, ahoj. Já jsem strašně rád, že jsi dorazil takhle stylově, kde si tě cestou z letiště sem k nám do studia všichni fotili, natáčeli. Já jsem koukal, že my jsme ani nepotřebovali tolik kamer, protože bychom se sbírali ty záběry od těch lidí, tak toho máme fakt hodně. Ty seš majitel a zakladatel společnosti CBS nakladatelství. Já s váma spolupracuji už nějaký ten pátek, namlouvám vám videa, ať už to je třeba Česko z výšky, nebo další projekty. Měli jsme tady i, tuším, Chebsko z nebe a podobně. Je toho opravdu hodně. Jak ty ses vůbec k tomuhle dostal? Tak ahoj Aleši, zdravím divákov. Tak ako som sa dostal k vydavateľskej činnosti? No, nevedel som o nej nič, keď som začal túto prácu robiť. Jediné, čo som vedel, je obchodovať. Predtým som robil v priamom predaji a dokázal som osloviť zákazníka, predstaviť mu produkt tak zaujímavo, aby som ho nadchol a predal mu ho. A dokázal som takisto si vypočuť veľa odmietnutí a nič to so mnou nerobilo. Takže si to potřeboval nějak zoriginálnět a pořídil si Vírník. Aha, to nie, to hovorím do začátku. Jako tohle bylo až potom. No. To som vtedy ešte vôbec nevedel, že vôbec budem pilotom. Jo, takhle. Já myslím, že tím si začal ten obchod. Ale stalo sa to, že ja som predtým nakupoval, predával tovar a tak ďalej. A to som bol mladý chalan, ja som mal 18 rokov, 19 až 20. Robil som to 5 rokov až do 24. A potom ma odvolali na vojnu. Už som musel ísť, no, bol som jeden z posledných nástupov na Slovensku. Ešte som na rok nastúpil. A počas toho roka sa mi rozpadol môj dream team predajcov, ktorých som mal. Našli si iného dodávateľa. Kocúr nebol doma, myši majú raj. Tak. Tak mal som dosť času na vojne rozmýšľať a ja keď som chodil predtým po obciach, tak som veľmi často vydával ručne maľované mapy. A mne sa to ohromne páčilo, lebo mám zmysel pre umenie, estetiku, hudbu a podobné veci a aj pre fotografiu. A tento produkt, tie malované mapy sa mi naozaj páčil. A som si povedal, že keď to spraví nejaká firma, ktorá nemá takých šikovných obchodníkov, aký som ja, vycepovaný životom a terénom 5 rokov, tak to zvládnem tiež osloviť napríklad starostu obce, alebo riaditeľa školy, alebo majiteľa nejakej firmy a zapojiť ich do toho nášho projektu. No a takto vznikla vlastne vydavateľská činnosť. V začiatku som si našiel iné grafické štúdio, našiel som si maliara, s ktorým spolupracujeme dodnes. Je to už 25 rokov, odkedy, aby som neklamal, 22 rokov. Už sa zaokrúhľuje. Už sa zaokrúhľuje nahore. A odtedy vlastne tie mapy robíme. Postupne sme sa dostali aj do Českej republiky, lebo začal som doma na Slovensku a v roku 2011 som založil aj firmu v Zlíne a začínam spoznávať vlastne českú krajinu. Jednak prostredníctvom týchto malovaných map, no a kým som sa dostal sem do Chebu, to trvalo. No tak samozrejme, ako ze Zlína. Áno, ale mám veľmi rád tieto západné Čechy, aj Krušné hory a celkovo tento región je môj obľúbený. Máš to zmapovaný už tady? Aj kvôli tomu, že ako som o ňom čítaval, o tom pod Krušnohorí, ale to skôr hovorí možno o severnejších oblastiach, ako je Mostecko a tak, že aké sú tie Krušné hory zdevastované, to sme sa učili v škole na prírodovede, na základnej škole ešte za Československa. No a potom som sem prišiel a nestačím koľkať, tu je to krásne, akože zrevitalizovaná krajina. Pracuje sa na tom docela dost. Áno, tak akože to klobúk dole oproti tomu, čo som... To, co všichni jsme byli jako zvyklí, že je to ta vytěžená oblast a je teda jako pravda, že poměrně tam jako severnějš odsud, tak tam ještě samozřejmě to trošku víc si myslím je zdevastovaný než tady. Nás to tady úplně tak moc jako nezasáhlo, kromě té Sokolovský pánve, ale i tam ta obnova té krajiny si myslím, že probíhá docela jako dobře a je tam spousta teďka krásných míst, který samozřejmě z té vejšky ty vidíš úplně z té ptačí perspektivy úplně jako nádherně. Ano. Takže tady je poměrně i dost možností na různý výlety a myslím si, že postupem času by ta krajina mohla taky vypadat o něco líp než tak krušně, jak to právě známe z té doby.
Jak v podstatě CBS vlastně jako funguje? Jsou to právě nápady jako celého toho týmu, nebo to šlo jako prvotně z tvých hlavy, že se ti líbily ty mapy? Hele, čím si jako začal úplně jako prvotním? Úplně. No, to boli práve tie ručne malované mapy. Ručne malované. A potom sa to vyvíjalo do rôznych produktov. Napríklad chceli sme robiť aj malované mapy miest. A tam maliar potreboval vidieť aj tie budovy z boku, ako vyzerajú. Google nestačil. Takže musel som si prenajať lietadlo a prvýkrát v živote ako 26 alebo 27 ročný som vzlietol do vzduchu. A v okamihu, ako sa tie kolieska odlepili od zeme, tak ja som si povedal, že toto je môj svet. Môj svet v oblacích. Áno. Škoda, že som na to neprišiel skorej a budem pilotom. No a robil som všetko preto, aby som sa tým pilotom stal. Nakoniec z toho vznikla letecká činnosť, sme leteckou firmou. Máme 3 lietadlá, z toho 2 sa využívajú na letecké práce a tento ultraľahký vírnik, ktorým som prišiel, tak ten sa využíva na takú moje služobné cesty a zábavky a také moje zábavné fotenie, ktoré robím nad krajinou, lebo výborne sa s ňou filmuje aj fotí. To věřím, jako to takhle z vejšky, to je úplně jako parádní. Takže ty můžeš vlastně jako pilotovat úplně jako všechno, nebo jak to tam jsou určitý, že jo, to stejně jako u řidičáků, tak jsou různý typy, áno. Takže jako dostal si se k tým jako velkým letadlům, nebo? K veľkým nie, ja môžem pilotovať jednomotorové, piestové, vrtulové mašiny do 5 tón. Jo. A potom ešte aj ultraľahké lietadlá, aj ultraľahké vírniky. To je zase iná licencia od inej organizácie, ako je Úrad pre civilné letectvo. Takže a nechtěl bys si ještě jako splnit, nebo už máš takhle splněný ten sen, jako to, čím si chtěl lítat? Nebo? Tak dopravným pilotom som nikdy nechcel byť, lebo to už by som bol zamestnaný. Už by som lietal, lebo by som musel, a nie preto, lebo by som chcel. Konec koncov by som nebol nič iné ako autobusár. To je pravda, jo. By som stále točil nejakú linka, linku. Ak tak možno by som raz rád došiel k nejakému súkromnému turbovrtulovému lietadlu, kde by som mal ale ja zamestnaného nejakého pilota alebo v spolupráci s nejakou firmou by som prevádzkoval takéto lietadlo a bol by to vyslovene ako biznis model, ale sám by som tú prácu robiť nechcel, lebo už keď by to malo byť platené, už by to nebola až tak moja vášeň. No. Bez tak ja nalietam počas jedného roka okolo 250 hodín, no to je tak akurát, myslím, že to je dosť. Jezdíš vôbec autem? No, když nemusíš, tak ne. Keď nemusím, tak nie, na čo? Jasně, no, tam jsou zácpy, všechno, tady si projedeš jenom ty kousky vždycky k letišti a máš to. Tak letectvo má výhody, len sa nesmieš ponáhľať. Je to aj rýchle, len sa nesmieš ponáhľať. Lebo občas sa mi stalo, že som si myslel, že prídem niekde večer a prišiel som tam o 2 dní, lebo ma jednoducho zastavilo počasie. No, na aute sa ti to nestane, čiže keď niekde naozaj, že musím prísť a musím, tak idem autom. Jo, abys byl na čas teda. Áno. Dobře. No. Ale keď sa z toho nestrieľa, tak vtedy letam lietadlom. Jsou krajiny, který vlastně, tak seš vlastně ze Slovenska, že jo? Líbí se ti víc na Slovensku nebo v Česku ta krajina? Nebo to ťažko povedať. Oni sú tak rôzne a na každej sa mi páči úplne niečo iné. Slovensko je hornatá krajina, tie ostré skaly, brala, štíty, úplne iný charakter má. Aj veľa lepšie sa mi orientuje v nej, lebo keď by som aj nemal GPS, tak tie Tatry nízke, vysoké z diaľky vidno. Jo, tak to poznáš. Takže viem, kde som. A na českej krajine sa mi zase páči taká tá pohoda. Hej, to je ako taká pohádkové země. To tie také údolíčka a rieky a tie priehrady typu Orlík alebo Slapy a do toho potom tie zámky hlavne. Tých je veľa a tie sú nádherné. Máme ich úplne všetky nafotené. My sme vydali 6 kníh o českých hradoch a zámkoch. Máme moravské, slezské a potom 4 diely o českých. Takže každý jeden mám polietaný. Takže úplne môžem povedať, že každá z tých krajín je niečím iným krásna a naozaj nemôžem povedať, že ktorá je viacej, lebo ja sa tak pohybujem v Česku aj na Slovensku, že ani tak troška Čechoslovák. No. Tak. Jak to ale máš třeba jako s krajinou, jako s těma krajinama ostatníma? Je nějaká, kterou by si jako ještě toužil navštívit a ještě to jako nestih? Tu sme sa s Danom bavili o Islande. O Islande. Navštívil som Island. Bol som na Islande, lebo rád cestujem, ale na Vírniku som ho chcel navštíviť a vidieť ho z výšky, lebo keď som tie nádhery videl zo zeme, tak si hovorím, to musí byť aké z hora.
Taká Eja Fiala Jokulta sopka. No. To musí být. To musí být jako hezký. Takže to je takovým snem, že to chceš jako z výšky pořádně si to jako snem, cieľom to bude. Cílem, jo, to je jasný. Ešte neviem, takže teď už si to jenom hodíš do diáře. Áno, už iba, to je iba otázka času. A který třeba místo na světě tě jako zaujalo nejvíc? Rád by som išiel, jednak aj Spojené štáty americké. Ako pre pilota je to veľmi zaujímavá zem, lebo je to kolíska letectva a je veľmi priateľská pre toto malé lietanie. Oveľa priateľskejšia než európske zemi. A rád by som išiel, či už lietadielkom alebo nie, ale to skôr, že by som si už tam prenajal lietadlo v Nový Zéland a ešte Patagónia. A Grónsko. Mňa hlavne tie sever a juh lákajú. Veľmi nejaké tie rovníkové teplé oblasti ani nie. Tak to každý má jako jinak. Tak ty chceš, aby to bylo jako, aby to mělo nějaký ráz ta krajina, co největší, že jako pro tebe, jako vizuálně, jak říkáš, že se ti líbí i ty hrady, zámky, jak to tady vypadá vlastně v Česku, že nějaký údolíčka a takhle, tak ta jako úplně nejhezčí krajina, která pro tebe je teď v tuhletu chvíli, kterou už máš navštívenou, kterou bys jako doporučil vidět z vejšky. Keby som povedal jednu, tak je to Norsko. Norsko. Tam jsem taky ještě nebyl. Treba ísť. A zvejšky už vůbec ne, tak ja se bojím lítání, víš? Ja som tam párkrát bol na karavane a na motorke a lietadlom ešte nemusím. Aj to je cieľ letieť na Nordkap a na Kinnarodden, to je najsevernejší pevninský bod Európy. Kúsok od neho je letisko, tak... Jo, takže je to jasný. Takže zase do diáře. Prosím tě, co se týká vlastně toho tvýho lítání, tak to si vlastně i dost prolnul do toho podnikání, protože když k vám do Zlína lidi přijedou, tak si můžou vyzkoušet ten letecký simulátor. Jsem ho zkoušel asi 10krát a 9krát z toho jsem boural hned při startu. To je v pohodě, a já. Jo. Na simulátoru je to horší, než nebo si boural jako normálně? Nie, ja som boural na simulátore. Normálne som ešte nehavaroval a mal som akože nejaké incidenty. Takže to je chyba toho simulátoru, není to moje blbost. Samozrejme. Že jo, ten je špatně udělaný. Vôbec sa s tým netráp. Jo, tak dobrý. Tak jasně. Takže až mi půjčíš vírník, tak to bude v pohodě. A radšej ti ho nepúštím. Já si myslím. Pošlem ťa do školy vírník. Jo, no. Mě by zajímalo, jaký ten pocit z toho lítání takhle v tom jako fakt opravdu jako je, jo? Když ty si fakt můžeš jako přiletět kamkoliv vlastně a pak si jako dojedeš v klidu do města, jako, to je prostě jako si jdeš koupit svačinu do obchodáku s tímhletím, to je úplně prostě, jako kolik vás je takhle jako když Česko a Slovensko třeba jako... No, toto vlastne lietajúce autíčko, ten vírnik sa dá tak nazvať, že je to lietajúce auto. Je v podstate český výrobek. Vyrába sa v Přerove. Pavel Březina, můj kamarád, on je majitel. Takže v tom máš trošku prsty v nějaký jako nápadu, nebo ne? Nie, ja nápadu nemám vôbec žiadne ten konzument. Ja som ten konzument, viem, že tých vierníkov okolo 20 takýchto existuje, ktoré dokážu chodiť po cesty a každý jeden ako kus musí byť homologizovaný na tú cestu, takže nie je to nejaká sériová výroba, ale myslím, že je to jediné lietajúce auto na svete, ktoré sa dá reálne objednať, kúpiť a naozaj vám za pár mesiacov príde. A vyrába sa v Přerove. To je dobrý. Takže to má jako patentovaný? Áno, je to patent, celý ten, volá sa to Gyromotion, to je ten pohon na cesty. Na cestách je to elektromobil a keď som vo vzduchu, tak lietam na benzínový motor. Takže ty jsi vlastně polomoderní. Áno, eco-friendly, hej. Eco-friendly. Greta-friendly car. By měla radost, když tak na to možná nechá like. Jako. Co se týká dalších jako plánů CBS, protože ten sortiment je rozšířený, včetně i v oblečení s mapama, že jo? Jako stylově, no, že jo? máme i oblečenie s mapama. Že víš, kde seš zrovna, nebo... No, tak to musím vo vzduchu, keby som náhodou niekde spadol, tak, ale môžem iba do Vysokých Tatier. Do Vysokých Tatier. Co chystáte? Dalšího? Na co se můžu ďalšieho, čo chystáme, tak edícia z nebe je taká známa, lebo to sme, aj Chebsko z nebe je, tam máme každý ten región spravený. Tam si však doma to víme, no. Aktuálne chystáme napríklad knihu Krušné hory západ, takže tá bude onedlho vydaná, nejak tak na jar. A ďalej chystáme veľmi zaujímavú vec, a to priamo pre chebský región, a to je porovnávacia mapa. My sme, do nášho múzea sa dostala, si predstavte, veľká Millerová mapa Čech zo súkromnej zbierky. A máme ju tam vystavenú.
Zrátate na prstoch jednej ruky, na koľkých miestach v Českej republike sa dá vidieť veľká Millerová mapa Čech, kde si u prezidenta a na niekoľkých zámkoch. A takisto u nás v Zlíne. No a my keď sme to mali, tak sme to v spolupráci s týmto zberateľom zoskenovali špeciálnym skenerom na takéto historické dokumenty vo veľmi vysokom rozlíšení a robíme podľa tej Millerovej mapy taký projekt. My ju zväčšíme do úrovne okresu, konkrétne tu napríklad okresu Cheb. To znamená, vy tam vidíte úplne všetky detaily, značky, kde bol kedysi mlyn, kde išla cisárska cesta, ktoré mesto bolo kráľovské, kde bol zájezdní hostinec, kde sa prepriahali dostavníky a takéto detaily tam. Hodně pracný, jako sbírání těch informací. No jasné, Miller na tom robil 8 rokov. On bol niečo ako... On dostal poverenie od cisára Karla VI. Na vytvorenie tejto mapy. Je to najväčšia, najdrahšia mapa Čech, aká kedy bola. No a je presne 300 rokov od jej vydania. On ju síce dokončil v 1720, ale kým sa vyrobila mediritina, zarilo do medi a ako do tiskovej dosky, a kým sa z toho vznikli prvé výtisky, tak tie prvé výtisky sú datované do roku 1724 až 25. To znamená, máme presne 300 rokov od vydania prvej mapy. No a pri tej príležitosti robíme vlastne Chebsko. A vedľa toho výrezu z tej Millerovej mapy sme umiestnili našu mapu od našej firmy Shokart, ktorá tiež patrí pod CBS. Shokart je známy hlavne turistom, cykloturistom alebo autoatlasy na pumpách. Keď vidíte, tak to sú šokarťacké. A tam sme dali aktuálnu mapu. Takže vy viete porovnať presne, čo sa zmenilo za 300 rokov v Chebsku. Což je to hodně tady zrovna v tom pohraničí. To áno, hej. Hodně baráků bylo vybombardovaných tady, nebo některý byli potom srovnaný i po válce jako se zemí, takže tam jsou velký změny. To áno, no, konkrétne vtedy to patrilo vlastne k Českému kráľovstvu, ale tak či tak celá tá mapa je po nemecky, ale celé Čechy sú po nemecky, pretože vtedy tá nemčina síce nebola úradným jazykom, ale tak používaným, že aj Miller v tej nemčine celú mapu vytvoril. Takže ešte tie preklady. On bol tiež Nemec. No, tak jasne, tak. Takže asi tak nejak to spravil. A k tým mapám dvom sme pridali ešte taký porovnávací text. Teraz môj kolega Zdeněk Dvořák, on vlastne chodí po regióne, chodí za starostami obcí, tiež aj napríklad za riaditeľmi škôl, kde sa baví aj s dejepisármi. On zbiera postupne všetky informácie o zmenách v tom regióne a plus aj náš redaktor sa do toho pridá. A výsledkom bude text, ktorý vás presne usmerňuje. Toto sa zmenilo, tu sa pozri, toto sú také najvýznamnejšie zmeny. A ešte tie zmeny navedieme aj do aplikácie. Máme aplikáciu, volá sa CBS Map Explorer. A tu, keď mobilom namierite na tú mapu, tak nad starou mapou vám zobrazí veci, ktoré boli už pred 300 rokmi a nad novou vám zobrazí veci, ktoré neboli predtým a teraz existujú. Takže ešte aj tou appkou môžete tie zmeny v čase porovnávať. Tak to je ale hodne práce. Je. Veď len Zdeněk 4 mesiace beha po teréne, potom ďalšie zhruba 4, kým potom bude vydané. Takže tiež nejak tak na jaru, koncom jary to uzrie svetlo sveta a bude to aj v knihkupectvách, budú si to môcť ľudia kúpiť, tú porovnávaciu mapu. A to urobíme iba raz. To nemá zmysel robiť druhýkrát alebo nejaké druhé vydanie. Možno o 100 rokov. Jo, pak, tak ja sa hlásim. Tak uvidíme, jak bude za 100 let vůbec vypadat vlastně doprava ve vzduchu. A nevím, či sa mi bude chcieť už potom. Už no, tak když už budeš mít všechno procestováno, tak... Za 100 let by som to mohl stihnout. To by si mohl, když takhle lítáš jako všude možně, tak já si myslím, že si tam uděláš týden čas a zase něco vymyslíš. Takže my budeme držet palcem, moc se na to těšíme. No a samozřejmě se taky těšíme na třeba tvoji další návštěvu, ať už tady nebo kdekoliv jinde. My jsme se potkali i u vás ve Zlíně. A samozřejmě lidem doporučuji, aby vás navštívili, vaše muzeum map, kde je vlastně i ten letecký simulátor a kde si můžete vyzkoušet nejenom tohle, ale kde právě najdete spoustu různých map a vlastně celý ten váš sortiment si tam můžou zakoupit. Je tam aj zbierka krásnych barokných map do konca roku ešte, potom bude iná výstava zase. A to muzeum je o interaktivite.
ono zabaví toho diváka. Nie je to suché múzeum, kde len pozeráte na exponáte. Viete sa tam zabaviť. Zabaví sa celá rodina. Z Chebu je to troška ďaleko, ale raz za rok každý niekde na tú Moravu chodí. No a teď tam jezdí na Vinobraní všichni odsáď. Tam... Tak ste vítaní v Zlíne u nás na Vodní ulici v Múzeum map Zlín. Tak jo, my držíme palce, ve všem ať se daří. Já moc děkuju za návštěvu, že jsi k nám dorazil a přeju nešťastnou cestu a příjemný let. Říká se to tak? Nebo... Áno, dneska ešte idem dole Južne Budějovic na Šumavu. Zajtra tam mám stretnutie s kolegyňou, tak si tam idem na večer odfrngnúť. To je dobrý, takhle se to dělá. Tak. Musím si pořídit vědník a přestát se bát vejšik. Tak treba si skočiť bungee jumping. Ježiš, tak to ne, to radši si... To ťa vylieči. Ne, Dan to zkoušel. A? No, ječel dobře na tom videu, no, a já bych to nedal. Ja som sa tak prestal bať výšok. Jo, aha. Ja som sa predtým bál, som skočil a potom aj z lietadla som skákal s padákom. A potom som sa až prestal bať tých Takhle jde překonat strach. No, treba robiť to, čo sa bojíš a je to. No proto podnikám, ale... To byl můj největší strach a teď už je jenom to lítání. Ako ja som napríklad v puberte, teraz keď si na to spomínam, tak ja som v puberte mal normálne strach z odmietnutia. Ja som nedokázal ani nadviazať vzťah s nejakou babou. Pokiaľ ma ona nezbalila, tak ja nie. Jo, nešlo to z tej strany. Nešlo to, ale vyzeral som oveľa lepšie než teraz, keď som bol puberťák, tak aspoň oni ma teda. Hej, ako sem tam. Ale ja som to nedokázal. No a potom som začal robiť v tom obchode a tam máš teda tých odmietnutí. Normálne si dohodnete stretnutie a on ti povie, že nechce. A ty už si byl naučený, to už byla škola, to už je v pohodě, s tím už umiem pracovať. No práve mi to robilo problém, ale čím viac tých odmietnutí som počúval, tak tým mi to prestalo vadiť. A teraz už v podstate, keď niekto nesúhlasí so mnou alebo sa so mnou chce hádať, tak ja som akože v poriadku, však je to vlastne, on neodmieta mňa, proste niečo iné ho naštvalo. To je dobrý takhle brát, to je dobrá životní rada. Už to tak nejak tečie okolo mňa. Jo, je to jako jedno, tak si povídej a ty přemýšlíš, ne, tak ten Island příští týden dám a on tam na tebe řve nikdo iný. Ale to nie zase. Zase keď sa s niekým rozprávam a napríklad aj má iný názor než ja, tak ja musím byť v prítomnosti a vnímať ho, ale nevadí mi to, čo hovorí. Hej, keď mi povie, že som debil, tak sa mu poďakujem za jeho názor, ale hovorí to viac menej niečo o ňom, nie o mne. To je pravda. To je pravda. Já třeba největší strach jsem měl vždycky z mluvení před lidma. Pak jsem nastoupil do rádia a ještě jsem měl jako hiphopovou kapelu. Jo? Takže, tak si to překonal. Já jsem to překonal, no, ale teď právě jako tak to funguje. Přes ten bungee úplně nevím. No, tohle byla jednodušší. Jako, zkus to a bez lana. Jo, jasně, to je v pohodě, jasně, je to úplně... Tak když by to podnikání nešlo, tak si co já skočím, no, ale pak už vlastně ten strach vlastně bude překonaný, potom už žádnej nebude. Možností je hodně. Potom už nebude nič. Potom už nebude nic. Ne, to bych pak nemohl jezdit autem teda po celé České republice a nemohli bychom se takhle ľudia sa boja hodne veľa vecí. To ich potom zväzuje, potom nejak tým životom nejak ho prežijú. Nejak ho akože prežijú, no. Ale... a musí sa užívať. No. To povedal nejaký, už neviem, nejaký hrdina v nejakom filme, v nejakom hrdinskom, že každý raz zomrie, ale nie každý v skutočnosti žije. To má niečo do sebe, to je pravda. Nejak tak, ten nejaký človek, čo sa bál, povedal, že ja sa bojím. Hej? Každý sa bojí. Odvaha nie je o tom nebáť sa, ale báť sa a aj tak to urobiť. Je to tak? No a podle toho mota vlastně ty žiješ. Užíváš si ten život, jak to nejvíte. No jasné, tak. Život sa meria na zážitky. Těch máš hodně. Môžem povedať, že áno. A ešte som ty před tebou právě ty, co si naplánuješ. Jako. Ano. Dobře, tak ať ti to všechno vychází, já moc krát děkuju a budu se těšit zase někdy příště. Ať u vás. Tak díky. Ahoj. Ahoj diváci. Tak ahoj. Ahoj.